Keď niekto povie, že oceľová konštrukcia v našej stavbe prenáša v zime zimu a v lete teplo, sú príhody deda Jahody. To je asi rovnako uveriteľné, ako keď niekto povie, že si pamätá, jak sa narodil. To je totálny bullshit. Náš konštrukčný systém funguje tak, že je celý dnu v interiéri, neprenáša ani teplo, ani chlad. A keď sme už pri tom, tak to, čo môže prenášať teplo, môže byť kľudne aj to drevo, ktoré niekto môže tvrdiť, že neprenáša. A práve neodizolované konštrukčné prvky, ktoré sú veľmi často napríklad v mobilných domoch, tak práve tie dokážu prenášať teplo a zimu v zime. Čiže toho by som sa bal viacej. A náš konštrukčný systém funguje asi tak, ako napríklad práčka, lebo tá je tiež celkom dosť z kovu, nie? Ale keď je položená v interiéri, vám neprevedie zvonku zimu. Takže neverte bludom, spoliehajte sa na odborníkov. A ten, kto povie takúto volovinu, nie je odborník, ale je to dristoš. Keď budete hľadať poriadne stavby, tak nezabudnite na to, že z ocele sa robia aj mrakodrapy a že Kodima vyrába oceľové stavby bez tepelných prestupov a jedné z najlepších a môže sa ktokoľvek aj poskladať, proste je to pravda, ja som o tom bytostne presvedčený. Kodima, modulárne domy na bývanie.